Ako? Kde? Kedy? V ktorom roku? Má sa čudovať alebo na blondínu to dať? To je jedno, stačí keď povieš niečo múdre. Top Quiz. Sme na konci prvej série Top Quizu a čo treba rekapitulovať. Takže pozrime si to najlepšie z najlepších. Posledná otázka. Vieš, kto je hlas relácie Jubilanti, ktorú vysiela Rádio Topolčany? No, samozrejme je to pán, mal by som to vedieť, lebo bol to tiež taký môj skoro kolega ešte v predošlom rádiu. Bože, pán Fúzatý, šedivý, ako sa volá? A few moments Julko? later. Dlho som s ním, a je to pán poslanec aj? A nenapadne ma meno, no vypadlo mi, ale ty vieš, že viem, kto to je. Krajčík. Áno, super. Vymenujte mená členov Svätej rodiny. Máš Betlehem? Mám Betlehem. A je tam? Ježiš, Mária a Ježiško. No. Jej. Matka, Ježiš a Ježiško. Prvá otázka znie, aké krvné skupiny môžu mať žochári? Žochári môžu mať len topár krvnú skupinu. Len? Však záleží na tom, jak sa to zoberie. No krvné skupiny. My sme tá správna krvná skupina, čo máš na mysli? Konkrétne nejakú oblasť, alebo... Jednoduchá otázka, aké krvné skupiny môžu mať žochári? To nie je až taká jednoduchá otázka. Kedy podľa legendy zomrel Svätý Mikuláš? Stačí deň a mesiac. Piatok A few moments later. a december. Piatok v decembri? Ďakujem. Je v Topolčanoch v námestie Ľudovita Štúra, ak áno, tak kde? Ešte neviem, ja teraz bývam v Solčanoch, takže neviem, kde je námestie Ľudovita Štúra. Toto je Milan Raskila a Štefanika, ale Áno. Ľudovita Štúra neviem. Ale možno, že je tu aké malé námestičko. Ako? Kde? Kedy? V ktorom roku? Má sa čudovať alebo na blondínu to dať? To je jedno, stačí keď povieš niečo múdre. Top Quiz. Nice.